Byť najlepší je niečo, o čom každý športovec sníva. No byť legendou športu je niečo úžasné. V športe je šťastie vŕtkavé. O to cennejšie je, keď ste na vrchole tak dlho, ako naša prvá futbalová osobnosť Florian Štefančín. Rodák z Hertníka za sebou zanechal hlbokú brázdu, ktorá v sebe ukrýva veľa nepublikovaného a nenapísaného. Floro, ako ho familiárne volajú jeho známi, nám vyrozprával svoj futbalový a životný príbeh. Sme vyrastali ako polosiroty. Ja som sa narodil prakticky po otcovej smrti. Bola najstaršia sestra 13-ročná, brat Albert 10-ročný a ten druhý brat Jozef 5-ročný. A ja som nebol na svete, jak otec zomrel. Zabil ho blesk. Takže bola taká rodinná tragédia. Otec robil v tom čase richtára. No ja si to nepamätám, ja som sa narodil po otcovej smrti, takže viete, na dedine bol ťažký život, že sa človek musel prebíjať sám. U nás má strašne veľké ono, veľký plus to, že aj mu to ho obdivujeme za to, že dosiahol to, čo dosiahol v rámci bez otca, bez nášho detka, ktorého ani nepoznal a vybudoval si toto všetko za zemie a športovú kariéru fakt sám za seba. Napriek náročnej životnej situácii mal malý chlapec Hertníka veľký sen a obrovskú vášeň pre futbal. Tá napokon vyhrala. Ja som si bral medzi sebou prakticky takých chlapcov, aj štyroch takých menších a ja som ostal sám. Postavili sme si bránky, žiadne tak tie futbalky, by som povedal, kožené, gumené lopty a s gumenou loptou sme to mastili na radosť. Ja som sa v tom vyžíval, lebo som mohol medzi štyrmi kľučkovať a no strašne ma futbal bavil. Ja si myslím, že pre futbal sa narodil. V rodine sa gazdovalo a podmienky neboli jednoduché, no deťom stačilo k šťastiu málo. Akákoľvek zelená plocha, bránka zo stodoly a kožená maďarka boli vtedy na nezaplatenie. Kde bol priestor, tam sa hral. Na jednotlivých záhradách, blízko v susedstve, kde sme boli. Boli stodoly, to boli bránky, do toho sme to triafali. A sme porozbíjali aj strechy, boli slamené strechy na tých stodolách. To sme normálne porozbíjali, tie lobdy behali do toho. Jeho talent neostal dlho nepovšimnutý a z Hertníka mieril do Bardejova. V 14 rokoch zaujal trénera Michala Peteju. Popri štúdiu na priemyselnej škole sa stal súčasťou dorastu, neskôr zamieril do Bardejovského Ačka. Z dorastu, to bol tréner Zibriny vtedy, nás vyťahol do A mužstva na sústredenie v Bardejovských kúpeľoch v zimnom období. To bol Maťo Jendrichovský, Jožko Žitník, Miky Komanický a ja. Nás štyroch si zobrali. No a tam prakticky sa hrali aj prípravné zápasy v zimnom období. No, v kadri sme ostali potom už ja s týmto Jožkom Žitníkom. Prvý zápas som hral proti Plzni vtedy. Vyhrali sme ho 3-2. Uh-huh. A ako si na neho tak spomínate? No, tak to bolo dačo nezvyčajné. To ja som len otváral oči, že čo sa to deje. Že som sa vôbec dostal to, ani som si to neuvedomoval. V Bardejove sa talentovaný Floro dlho neohrial. Na osudný zápas 1970. roku proti Banskej Bystrici si pamätá ako dnes. Do oka padol trénerovi Musilovi a o rok už hral v týme s Marianom Masným. Mňa si pán Musil vybral, že som vôbec nebol na výber v tábore. Hneď ma zobrali do Bystrice a 1.7. som nastúpil do Banskej Bystrice. Uh-huh. Bolo to také aj šťastie pre vás, že si vás vybrali? No určite, to ja som bol veľmi šťastný. Otváral som oči, hovoríme, jak sme hrali tú súťaž druhú celoštátnu ligu. V tom období to Plzeň, Most, Dečín, Vlašim a toto sa hralo vonku. Na časy strávené v armádnom celku spomína veľmi rád. A to ešte netušil, čo bude nasledovať o pár mesiacov. V novembri 1970 ho spolu s tromi ďalšími hráčmi prevelili do Dukly Praha. Štyroch si nás tam vybrali. Krajčoviča z Trnavy, Beleš a Chobot zo Žiliny a mňa ako z Bardejova. No, ale sme boli kmeňoví hráči Dukly Banská Bystrica. Ako sa stalo to, že vás tam vybrali? No tak asi boli pozerať na tom zápase v Liberci a podali sme asi dobrý výkon a nás štyroch si vybrali.
podľa modrých očí, alebo toto, ale toto museli sme podať dobrý výkon tam a sme sa im, alebo pasovali sme im do koncepcie tam do toho, do mužstva. No aj Masopust tam bol v tom Liberci, to si pamätám teraz. Ja som ho obdivoval, toho človeka, to bol pán futbolista. Z bohatej futbalovej kariéry najradšej spomína na obdobie strávené v Dukle Praha a pamätný turnaj v talianskom Viareggiu. Na úvod zaskočili AS Rím či AC Milano, s ktorým postúpili na penalty. V tom období sa kopali jedenáctky, že kopali ich jeden hráč. Od nás ich kopal Tibor Chobot a zase taká rarita, že tri jedenáctky kopal pravou nohou a dve posledné ľavou nohou. Že to tak sa čudovali, že prečo keď je pravák, takže všetky pravo, a potom že dve strely ľavou nohou. Poslednú jedenáctku chytil Kislinger, no a sme vybuchli všetci, lebo sme postupili ďalej, do ďalšieho kola. A si pamätám, že majiteľ toho penziónu, kde sme bývali, hneď po zápase do šatne, neviem, koľko tam šampanského doniesol. Mládežnícky celok do 21 rokov bol prekvapením celého turnaja. V finále sme hrali s Interom Milano, to sme hrali vo Viareggiu. Hovorím, bolo tam asi 25-30 tisíc divákov. To som vám ukazoval aj tú fotku tam, čo pred tým finále. A taká rarita bola, že pred výkopom, jak sme boli nastúpení, prišla helikoptéra. Spustili dole rebrík a z tej helikoptéry vyšiel taký slávny futbalista Mazola, v tom období bol, donesol loptu a urobil slavnostný výkop. No a tam ten turnaj sme vyhrali 2-0, ten zápas 2-0 a celkovi sme boli celkoví víťazi. Pamätný bol aj návrat domov. Tešili sme sa, strašne sme sa tešili z toho. No. Na to, jak sme išli naspäť domov, Na tom autobuse, to sme mali taký plagát Dukla Praha, to všetci ľudia to kolo cesty a kývali nám. Jeho kroky viedli späť do Dukly Banská Bystrica. V armádnom celku chcel ostať a rovnako tak si ho chcelo ponechať aj vedenie klubu. S Karolom Šulganom, s hráčom zo Žiliny, sme podpísali zmluvy, že chceme ostať v ďalšej činnej službe, ako tam sľubovali, že nám dajú byt a nejakú finančnú hotovosť. No ale potom prišiel taký list z Bardejova, že za žiadnu cenu, za žiadnych okolností vás nepustíme, ste náš hráč a tak ďalej. Ste čítala ten list, že aký je. Takže som sa musel vrátiť do Bardejova. 1.7. som už bol v Partizane Bardejov, 72. Bolo to také smutné, možno aj teraz. Je vám tak ľúto, že... Troška mi je ľúto za tým, za Bystricou ľúto, lebo ja som sa tam mal veľmi dobre. Škoda bolo to, že nešiel ďalej, že proste neostal asi v tom vojenskom klube, že by tam sa ten jeho rozvoj by asi bol ďaleko vyšší, lebo Banská Bystrica hrala federálnu ligu, takže tamto by som povedal, že... Snáď by dosiahol viacej ako tu Partizan Bardejov. On tam aj chcel ostať, ale Partizan ho nepustil. No v tých časoch to bolo ťažko niekde urobiť prestup, lebo to tam boli určité smernice, pravidlá a prestupové to boli veľmi ťažko sa prestupovalo do iných klubov vtedy. Môžeme prejsť ďalej od toho 72. ste boli už súčasťou a mužstva Bardejova do toho 81. Hej. Aké to boli časy, aký bol ten návrat z Banskej Bystrice do Bardejova? Myslím, že tu bol v Bardejove bol dobrý káder mužstva vtedy, to my sme sa vrátili a hneď sme išli na sústredenie do Rumunska. To bolo Bajamare, Satumare a neviem, tam sme boli asi na 10 dní na sústredení. A tak bola druhá celoštátna liga, to sa hralo tie zápasy. No som bol súčasťou kádra
Ja už som hrával, pravidelne som hrával tie zápasy. V tých 70. rokoch určite bol jeden z tých kľúčových hráčov tu, na čo hrali, lebo tu bolo strašne, tu bolo veľmi veľa hráčov, tu z Tatrana Prešov prišlo z VSS Košice, prišli z Lokomotíve Košice, tu boli futbalisti naozaj na vysokej úrovni, ktorí tu hrali ako federálnu prvú ligu. Mal som dobrý pocit z neho, že je to starší hráč, skúsený hráč, ktorý už prežil tú druhú celoštátnu ligu, bol v iných mústvách v Trenčine a kdekade, takže brali sme si z neho tak vzor aj, a bolo cítiť, že nám chce pomôcť, tak aj my sme pomáhali tí mladí, ako sme mohli, toľko sme robili. My sme spolu odohrali 3 sezóny a bolo dosť takým nešťastím, že sa hneď po roku vypadlo z tej prvej slovenskej národnej ligy a tým pádom aj ten futbal Bardejove išiel dole. A tým pádom aj niektorí hráči, tí kľúčoví, ktorí tu boli, poodchádzali preč a myslím si, že my sme spolu len pôsobili asi 3 roky. Partizán robil dobre meno Bardejov, lebo chodil po celom Československu a kto by vedel o Bardejove ináč, keď nie o futbale, vtedy tu futbal všetko ľudia žrali. Počas vašej futbalovej kariéry ste zažili pekné momenty, najpamätnejší a najkrajší je asi ten taliansky turnaj. Ale možno čo také niečo, na čo nerad spomínate v tom futbale? Čo bol taký smutný moment pre vás? Tak zranenia. Zranenia boli. Som mal problémy s kolenom, natrhnuté väzy. A v zápase hrala tu Sparta Praha. A týždeň predtým, o 2 týždne predtým sme hrali prípravný zápas v Stropkove. A tam jeden tak kopol do tej holednej kosti, že som mal zlomenú nohu, no nie zlomenú, pracknutú, a že som skúšal ešte, bo trenér Kavka bol a chcel, že by som hral ten zápas. Boli sme aj na sústredení na Cigelke pred zápasom, tam mi to nejak obstrekovali, ešte dávali, chceli, že som hral, ale nemohol som. Vtedy sme prehrali 4-0 a Sparta bol, to bolo mužstvo, pojem Československa. Florian sa vedel na ihrisku rozdať, posrandovať, ale aj pribrúsiť. Nebol som nejak vynikajúci hráč, ja som bol bojovník, vedel som prijať, vedel som aj, ale viacej som vedel aj rozdať. Vie sa rozčuliť, ale on je taký srandista, každý ho tu pozná ako Flora, ktorý proste vie si robiť srandu z každého takým svojim tým humorom povestným. Vždy vedel aj vtipkovať, vedel aj, by som povedal, že tak naladiť mužstvo, vedel aj pripraviť ostatných chlapcov, bol taký typ kamarátsky, seriózny a myslím si, že aj futbalové bol veľmi dobrý na tom. Na konci hral stopera a bolo o ňom jasné, že kto chce ísť z útočníkov cez neho, tak bude na to trpko doplatiť. Volali ho, myslím, že aj lamač nôh alebo kosti. V tom Partizáne ste hrávali spolu s bratom. Bolo to a je to nezvyčajné aj teraz, že by hrali dvaja súrodenci za jeden tím a mužstvo Bardejova. Aké to bolo hrať s bratom? Bola tam možno aj nejaká synchronizácia, lepšie porozumenie na tom trávniku je tam? Ťažko. To ja som hral obrancu a on Jožko hral vysunutého útočníka. No, ja som to nejak nevnímal, by som povedal, že je tam brat, že tak špeciálne jemu prihrávať alebo takto. Lebo boli aj také momenty, že na ktorí boli takí hráči, že jeden druhému naschvál neprihral. Po 9 rokoch strávených v Bardejove sa jeho púť v 81. zastavila a za futbalom dal hrubú čiaru. Jeho cesta skončila tam, kde aj začala, v Hertníku. V takom styku sme neboli, že by sme prečo skončil, aký dôvod mal na to. Neviem, možno, že končili viacerí, že končil, sa mi vidí, že vtedy odišiel aj Lojz Lehocký, išiel Laci Demeň stade, tak zrejme tá partia, ktorá sa už rozdielovala alebo rozsypovala, tak stará. Jak som bol ženatý, tak som pýtal byt, tak každému, kto prišiel tu z tých cudzích, bo bolo tu dosť cudzích, Filo, Bednárik a Košičania, Prešovčania. Prešovčania síce dochádzali, ale tí ďalšia, čo boli, tak dostávali byty a nejakú finančnú hotovosť a nás domácich len tak. Ja som chcel byť, ak som sa oženil, nedali mi byť, tak som vtedy v 81. skončil.
Narodil sa nám syn, Marian. My sme vyrastali na tom, že otec bol futbalová legenda v Bardejove. Otec skončil hrať futbal, myslím, že vo 71. To som mal akurát rok, takže už potom, keď som pomaličky vyrastal aj s bratom, tak sme chodevali na zápasy s otcom a proste sme sa aktívne zúčastňovali tu futbalovej histórie v Bardejove. Išiel som do Hertníka, tam robil Dušan Biel, myslím, že predsedu. Že som pomohol, tak ešte ako hrajúci tréner, tam som skončil tú kariéru. Vašu vášeň k futbalu, ako vnímala vaša manželka? No tak to, také to je ťažké. Ona nemala nejaký, by som bol, že vzťah športu, no ale znášala to. Nebola proti, len proste ona mala svoj názor na šport celkovo, takže tak to aj dopadlo. Určite nás viedol, chcel nás mať športovcov, len mama nedovolila, lebo videla, aké mal otec zranenia. Chlapcom nedovolila, daj, ak by som povedať, športovať sa strašne o nich bala, hoci možno, že by boli z nich nejakí športovci. Otec stále hovorí, že keď by nás dal na futbal obidvoch, aby sme možno, že boli niekde úplne inde. Ja by som chcel, len od malička som nemal tú prípravku a už potom bolo neskoro, keď som otcovi povedal, že aj by som chcel hrať futbal, ale už sa to nedalo. Na futbal nezanevrel ani po skončení aktívnej kariéry. Pre Partizánu robil veľa, aj ako funkcionár. To bolo obdobie, že tu futbal tak stal, že už hrozil úplný zánik futbalu. Ja som bol tréner pri mužoch a on bol funkcionár, tak sme mali kontakt na seba. Bola to veľmi ťažká doba vtedy, lebo to také bolo veľmi zložité. Boli otrasné podmienky, to vám poviem, to bolo dačo hrozné. To. Nikto nechcel do toho dať nič, lebo neboli výsledky. Nikto nedal ani haliera. Len v spolupráci s mestom, vtedy mesto ozaj pomáhalo tomu futbalu. A aký je teraz váš vzťah k futbalu? Môj vzťah je taký, že to je srdcovka. To je... Nevynechám jeden zápas. To je... Keď som zdravý, že môžem, idem, na každom zápase som. Vždy bola a možno aj tak trochu na úkor rodiny? No, dá sa povedať, že hej. Otec bol srdciar, čo sa týka futbalu a proste išiel na futbal, cestoval na zápasy aj na vonkajšie, keď sa hralo, alebo keď nejaká reprezentácia hrala blízko, tak určite išiel a my sme ostávali doma, prípadne sme chodili s ním. Otec, keď chodil po tých zápasoch, nikdy nezabudol na rodinu, stále nás brával niekam na výlety, stále sa venoval aj rodine. Florian Štefančín oslavil v januári 2021 krásne 70. jubileum. Dodnes je vzorom, osobnosťou a pojmom Bardejove, za čo si vyslúžil ocenenie bardejovskej športovej legendy. Túto cenu mu už nikto nikdy nevezme. Možno, že veľmi málo sa ho spomínalo, lebo len teraz, keď som videl kolo tej 70-ky, jak mal, že... Bardejov by možno si mal aj viacej všímať jeho a jeho zásluhy, ktoré tu na rozvoj futbalu dával. A aj teraz dáva ešte v jeho rokoch, že už není to málo futbalistov, ktorí ešte chcú pomáhať v tom veku, jak je on. Na futbal nemôžem dopustiť, to bolo také veselé časy, to sa hrali karty, jeden z druhého si len chcel robiť srandu, to dačo nádherné.